Moje meno je Dano Dida a som manažer archeoparku Cíferpác. Už samotný titul skolník, archeolog, ktorý skúmal túto oblasť, mal ideu zriadiť nejaké miesto, ktoré by pripomínalo verejnosti tento vzácny nález. To sa za jeho života bohužiaľ teda nezrealizovalo. Celý vlastne archeopark pozostáva z takých troch častí. Prvou je teda exteriérová prezentácia, samotný archeopark, teda hypotetická rekonštrukcia sídla zo 4. storočia. Treba povedať, že vlastne z celého toho dvorca zo 4. storočia bola realizovaná len malá časť, ktorá však bola vybraná tak, aby sme vedeli odprezentovať rôznu typológiu stavieb, ktoré sa tu nachádzali. Teda máme tu jednu z dvoch murovaných budov, to je budova rímskeho kúpela, kde môže navštevník vidieť jednak priestor alebo pôdorysť tohto objektu. Zároveň sa nám podarilo zrekonštruovať zaujímavosti tejto budovy, ako napríklad podlažné kúrenie, tzv. Hypokaustum, zaskladné okná, ktoré boli vyrábané tou tradičným spôsobom, tak ako to bolo teoreticky možné aj v tom 4. storočí. Úplným takým opozitom k tejto stavbe je tzv. Germánska zemnica, ktorá stojí v tesnej blízkosti a ktorá bola takou bežnou architektúrou alebo bežným objektom, ktorá sa stavala v tomto období. Ide o úplne naozaj že jednoduchú stavbu, šeskolovú, kde vlastne tých šesť kolov tvorí tú nosnú časť. Výplet tvorí blieskové a vrbové prútie omazané hlinou. Treťou stavbou, ktorú sme realizovali, je hospodárska budova, ktorá je postavená v tom rímskom štýle. Je to síce drevená stavba, ale pozostáva z hlavného priestoru plus zo stĺporadia. A išlo pravdepodobne o nejakú hospodársku budovu, možno nejaké sklady, že nevieme úplne presne, že účel tejto budovy. Druhou časťou archeoparku je samotný teda rekonštruovaný mlyn a expozícia v mlyne. A takou treťou časťou, ktorú sme ešte nespomínali, je archeochodník, ktorý sa vlastne vynie popri potoku Hydra. Je na jednom 10 informačných tabúl, ako keby tak zhrňa celkovú tú expozíciu. Chceli sme ako keby vytvoriť takú prechádzku popri tom vodnom toku, ktorý v zásade určil ako keby to osídlenie a vlastne to, čo sa dialo v tomto priestore, že určite to bol ako keby taký bod, ktorý priťahoval už vlastne našich predkov od nepamäti. Keďže sme mali na to naozaj veľmi málo času a zároveň išlo vo veľa prípadoch také akože nekonvenčné stavebné postupy, čo už sa týkalo výstavby hypotetických replík dvorca zo 4. storočia, alebo aj teda rekonštrukcia mlynu. So samotnou výstavbou sa začalo na jar 2023, kedy vlastne prebehli prvé práce. Treba ešte samozrejme spomenúť spoluprácu s architektom Radoslavom Panáčkom, ktorý vlastne zastrešoval celý tento projekt ako architekt, ktorý úzko spolupracoval s profesorom Varsikom, ktorý je vlastne takým otcom tej myšlienky, alebo respektíve otcom toho, ako ten archeopark vyzerá dnes. To, čo robí podľa mňa dobrý múzeum, je to, čo tu človek vie zažiť. Chceme ako keby celý ten archeopark viesť, aby išlo teda miesto, živé miesto, kde vždy návštevník vie niečo zažiť, vie si niečo vyskúšať, či už pôjde o nejaké rôzne vzdelávacie programy pre skupiny, pre rodiny,
ale aj pre individuálnych návštevníkov. A my sme ako keby chceli v rámci otvorenia Archeoparku 27. apríla dať takú širokú paletu toho, čo chceme robiť počas roka. Čiže naozaj si tu návštevníci vedeli vyskúšať rôzne remeselné techniky, rôzne ukážky textilnej tvorby, šperkárskej tvorby, hrnčiarskej tvorby. Zároveň sme pozvali skupinu, ktorá sa zaoberá práve dobou rímskou, ktorí naozaj v autentickej forme prezentujú zbroj, zbrane, ale aj život legionárov. Čo sa týka nejakej najbližšej budúcnosti, tak chceme pracovať najmä na teda tom programe, ktorý chystáme do tohto priestoru. Samozrejme, máme aj plány, čo sa týka nejakého ďalšieho budovania. Ako som spomínal, dvorec nebol postavený celý, čiže my by sme postupne chceli ako keby dostávať ďalšie a ďalšie objekty. Chceme najmä naplňať obsahom, či už hmotným alebo nehmotným vlastne. Ako príklad môžem povedať, chystáme teraz v najbližšej dobe výstavu v samotnom kúpeli rímskom, kde chceme vysvetľovať návštevníkom, ako kúpele v rímskej ríši alebo v Ríme alebo v antike fungovali po tej technologickej stránke, ale aj ako kultúrny fenomén. A takto ako keby postupne chceme tieto priestory naplňať. Či už to budú nejaké dočasné výstavy, aby jednoducho sme priblížili čo najväčšej miere nejaký možný život v tom 4. storočí.